Čaute, čaute u môjho nového videa a vítam vás dneska pri Minecrafte a mám tu tajného hostia, moju sestru. Čaute. No, takže ideme ťažiť drevo. Ak by ste chceli ďalšie diely, dávajte lajky, odbery, všetko možné i nemožné. Píšte do komentárov, aké videá chcete. A ja to stopnem, kým naťažíme všetko drevo. Takže zatiaľ čušte. Takže ľudia, už sme troška pokročili, už tu máme aj trocha mesa, kože a tak. Že mám meč, krompáč. Nevím, kde si. Aha, krava, idem zabiť. Bang, bang. Vidíte, už sme troška pokročili, už za chvíľku aj začneme stavať dom. Už ho staváš? Ale ja to fakt nevím nájsť kde. Taký provizorný. Kde si ale teraz reálne? Ja nevím. Som pri vode, som... No, tak stále choď okolo vody proste. Jaj, okolo vody? Nie, ja idem do vody. Aha, ovca. Aj krava. Ty, nestrhaj. Prečo mi blbne telefon? Sekol, nevadí. Aj kravička. Krúvka. Prepáčte za to sekanie, ale ja nevím, čo to mám s tým telefónom, keď hrávam Minecraft. By si mi mohol dať to drevo. Jaj, ináč. Čo je to? Aha. Stále ťa neviem nájsť. Idem pri vode. Aha, už vidím. Idem cez vodu. Vodný zombík. A mohol by si ísť nejaký kameň. No, posnažím sa. Aj meso ti dám. Dám ti slaninu. Tam som ti hodil za tebou. No dobre ľudia, keď budeme mať lepší dom, keď už bude postavený dom, tak vám to ukážem. Takže zatiaľ, čaute. No takže ľudia, teraz je aktuálne reklama. No, to som nestiel úplne, prepáčte. No, moja segra sa teraz odpojila, lebo musí dať mojej mladšej segre jesť. A už sme pokročili, iba ešte nemáme posteľ. Vyskúšam ísť vyrobiť posteľ. Kde je bavlna? Aha, dobre. Takže už tu, ako môžete vidieť, už máme... No, takže ešte nemáme posteľ. Prečo si zasadila v strome, strom v dome? A dobre, nechaj ho tam. Uvidíme, čo z toho narastie. Dobre, keď už... No, takže ľudia, máme menší problém, lebo vybuchlo nám tu niečo, asi si viete domyslieť aj čo. A není to vôbec dobre, lebo polovica domu je v riti. No, tak akože toto není dobré. Ďalšia reklama. Dobre, už prešla reklama. No. Ľudia, prepáčte, ale asi kúsok domu bude z hliny, lebo viete, všetko sa nedá. A neste sami znova ťažiť to drevo. Takže bude dom z hliny. Oj, čo to ma tu bije? Pomoc. Ja nemám srdiečka, pomoc.
Pomoc. Čo je? Pomoc. Skapal, dobre. Ovca! Pozrite ľudia, ovečka. Dobre. Ovečka už je rýb. No a teraz... Polievka je. Tam máš halušky. Už sa ideš napojiť? Dobre. Potom kúsok z domu bude z hliny. Nevadí? Ja sa idem nájsť, lebo skapem. Potom ľudia nie v živote, ale v Minecrafte. Dobre, už si tu. Tu je meso. Koľko veľa mesa ja mám. Au. Som získal ďalšiu vlnu. Máme Lebo si ho tam zasadila. Tam som ti dal za ťa bude vlna, Laura. Tak choď. Máme jednu posteľ. Ty potom. No, takže ľudia, no. Idem ešte voľaké ovce nájsť. Prepáčte za tieto pazbuky, iba že moja sestra nevím, čo jej zase je. Ideme hľadať ovečky. Aha, ovca, výborne. Dobre, máme ovcu. Dobre, ja ešte jednu ovcu nájdem a potom už bude koniec. A keď chcete ďalší diel, dávajte lajky, odbery, píšte do komentárov, čo nechcete. Takže zatiaľ čaute.